Čaute priatelia, prekrásne dobré ránko so Davidom. No a kde sme? V Sofie. V Sofie, presne tak, zlato. Zase povedal po srbsky, ale nevadí. A prišli sme sem, ale po nejakých 3 hodinkách vlastne sme, že to bude všetko dlhšie, kratšie trvať, ale tie cesty tu v Bulharsku sú super. Máš diaľnicu a smieš ísť najrýchlejšie 70 po diaľnici. Čiže super. Prišli sme sem, aby sme trošku nakúpili, dobre sa najedli a pôjdeme zase naspäť. Sofia má ešte trošku taký komunistický nádych, sa dá povedať, dosť také staré budovy, ale máš tu aj nejaké veci, čo sa dajú pozrieť, natočiť a podobne. Sesvešenci, teraz zase ja rozprávam po nemecky, samozrejme ste zase pri tom, čiže ide sa na to. Teraz sme ale po 100 metroch ostali stať a kúpili sme si zmrzlinku. Andrejko má smolu, lebo hovorí, že ho boli hrdlo, pravda zlato? Anka príde za chvíľu. A pre mňa? To je pre mňa? Ale ja som sa v pohári. A nevadí, však už keď mám. A to je aká? Mango? A malina? Pozrite sa, jak sa Anka trápi s tou zmrzlinou, vôbec jej to nechutí. Najradšej by to dala mne, pravda? No, určite. Snívaj ďalej. To Ankina špecialita vždycky, keď sa moc naje, že ten, aby sa zuvoľnil žalúdok, pomôže len zmrzlina. Teraz vám za chvíľku ukážem, čo už hľadáme, ale 3/4 hodinu alebo hodinu. Najskôr to Anka vôbec nechcela vidieť, že na čo tam pôjdeme, ale potom, keď to videla, jaká veľká stavba a kde môže samozrejme robiť fotky na Instagram, baby, ha? Môže spraviť fotočky, tak sme už konečne tu a potom sa už ide konečne domov. Patrik je už nasratý, že sa s nami musí toľko prechádzať, povedať, že má na 2 roky dosť. Ale nie, my sme sem prišli kvôli Marekovi, lebo by potom bol nadutý, že sme sem neprišli. Presne tak, presne tak. Ja som to chcel bezpodmienečne vidieť. No. Nech nepláčka, môj zlatíko. No, však to. Co ľudia, tuto to môžete vidieť v plnej krase. Obrovská synagoga alebo kostol, alebo jak sa to volá, som zabudol to meno, jak sa to volá, niekde na blízku by to malo byť aj nejaká mešita najstaršia v Európe, ale tam už teraz nejdem, tam sa mi nechce, čiže ukázal som vám aspoň toto a ideme teraz už pomaličky ďalej, absolútne nevieme, kde sa vlastne nachádzame, internet tu nemáme, a čiže ideme len tak a pýtame sa, ale ešte tak perfektne po bulharsky sa nerozumie, keď vieš po srbsky alebo po slovensky, ale všetko nerozumieš, ale dá sa po anglicky. Čauko priatelia, zdravím vás, to je zase váš Marek. Včera večer sme sa už nehlasili, pretože sme prišli ale okolo 10:30 večer. Čiže to si viete predstaviť, keď idete z Sofie po diaľnici, lepšie v Bulharsku, máte tam diaľnicu, platíte za diaľnicu a smiete ísť najrýchlejšie 70. Čiže to vám určite rýchlo prejde čas. Najlepšie bolo, ale viete čo? Že sme boli na nakúpoch. Nakúpili sme veci pre deti, pre nás. Anka si nakúpila, myslím, 6 alebo 7 rozličných šiat si kúpila, ani neviem v akých obchodoch, ani ma to nezaujíma, to je nepodstatné, ale najlepšie bolo to, že už ku koncu, keď sme sa blížili, že už pôjdeme za chvíľku domov, ešte deti sme chceli ísť do Bily kúpiť niečo na pitie a nejaké ovocie, tak sme všetky také sačky, čo s tými nakupami, sme nehali vedľa nás, kde sme sedeli, potom sme sa postavili jednoducho a išli preč. A doma, keď sme potom prišli, sme zistili, že Ankine celé nakupy ostali niekde tam na lavičke. Si viete predstaviť, jak Anka reagovala. A všetci sa začali vyhovárať, každý na niekoho druhého. Najskôr David na Mateja, Matej na Andreja. Andrej potom povedal, že tata je na vine, že ja som mal tie tašky. Ja si to absolútne nespomínam, že ja som mal naposledy tie tašky, ale nevadí. Tak nakoniec som bol ja na vine, ale hlavne, že ja som mal moje veci. A na druhý deň, že povedané dneska,
musím ísť teraz s Ankou zase nakúpiť nové veci, pretože všetky tie veci, čo si kúpila, ostali niekde tam a niekto mal dobré Vianoce, sa dá povedať. Čiže aj to bola super cesta do Sofie, čiže sme všetci nakúpili aj Janka, ale nakoniec jej veci ostali tam. čiže bol vôzaj super deň, ale nevadí. Bol aspoň pekný výletík, sme sa boli aj dobre najesť a hlavne deti potrebovali už nové veci, trička a podobne, čiže môže sa stať, tak bude mať Anka jednoducho druhé veci. Vždycky je nejaký plán B v živote, čiže majte sa pekne, čauko, to som vás chcel ešte povedať, vidíme sa v ďalšom videjku.